Dobrý deň, dámy a páni, vítam vás na tlačovej konferencii pred finále Slovenského pohára. Dovoľte mi, aby som medzi vami privítala trénera Spartaka Trnava Michala Gašparíka a zástupcu hráčov Michala Ďuriša. Kľudne môžete začať s otázkami, na koho sa vám pozdáva najskôr. Nech sa páči. Michal, začnem tebou. Štvrtýkrát vo finále. To sa nepodarilo ešte žiadnemu realizačnému týmu v Trnave. Tak ako toto vnímaš? Tak, dobrý deň. Tak som na to hrdý, hlavne v prvom rade, lebo fakt sme tu väčšina toho realizačného týmu, sme chalani, ktorí vyšli vlastne z mládeže, čiže v podstate ako keby klub nás tu vychoval a potom nás posunul do A týmu a často sa to trénerom nepodarí za celý život a nám sa to podarilo za prvé, alebo mne osobne s Majom Hodulíkom a v podstate aj prišli viacerí, že za prvé 4 roky prakticky kariéry sme tam 4 krát. Takže tá hrdosť, že si to vážime samozrejme, lebo k tomu potrebujete okrem tvrdej roboty a týchto vecí naokolo aj kúsok vždy alebo tú dávku šťastia a potrebujete mať okolo seba kvalitných ľudí a kvalitných hráčov, ktorí v podstate tie finále aj zvládli, aj sa do nich dostali, aj sme ich vyhrali. A ja verím, že teraz už sme skúsení, už viem aj, aký je to pocit prehrať v finále, viem, aké je to nádherné vyhrať to finále, aj aký je to obrovský zážitok sa dostať do toho finále a strašne sa na to tešíme a všetci máme, si myslím, že perfektnú aj náladu a už aby to tu bolo, sa nevieme toho dočkať. A preto som aj taký vnútorne kľudný a mám taký dobrý pocit, lebo ja viem aj, keď tu mám zrovna Miša, že oni sú tí hráči zase tak už skúsení a tiež už zažili viaceré finále, že oni sa vedia na takýto ťažký zápas, hlavne aj v hlave ťažký nadstaviť a hlavne sa vedia zmobilizovať aj v kabíne sami, že k tomu oni úplne nepotrebujú toho trénera alebo ten realizačný tím, ale oni si vedia aj svoje veci nadstaviť a to je strašne dôležité, že toto cítim v kabíne. Si známy tým, že si robíš analýzy superov, do Ružomberka sa vrátil tréner Smetana. Je to ten Ružomberok, ktorý alebo hrá Ružomberok to, čo hral pod ním minulý rok, alebo sú tam nejaké nové prvky, ktoré vás čakajú? Aj tak keď sme sa chystali na to finále, tak v podstate ja som vychádzal aj z tých vzájomných zápasov. My sme sa realizačný tým chystali na toto finále viac dní, čiže my sme sa nechystali ani teraz po Žiline, po poslednom ligovom zápase, ale viacej dní, takže ja som si prešiel a analyzoval znovu aj tie všetky vzájomné zápasy, ktoré boli za posledný rok a máme tu bilanciu, si myslím, že fajn, že dvakrát sme vyhrali, raz sme tam remizovali a aj ten zápas sme 2-0 vyhrávali a potom sme ho dosť takými vecami nezvládli, lebo sme mohli rozhodnúť bez problémov ten zápas, takže pokiaľ je tam zase tréner, ktorý tam bol predtým, tak samozrejme pozeráte sa na tie prvky, ktoré boli predtým a je vidieť, že ich tam znova dáva, že aj za ten krátky čas tí hráči ho poznajú, takže len preplí na ten svoj predchádzajúci mód a ten systém a tie veci sú tam, si myslím, že úplne identické, ako boli predtým. Samozrejme vždy možno sú tam nejaké prvky, tréner bol v Českej lige, je skúsenejší jedno s druhým, takže určite nabaluje nejaké nové veci, ale by som povedal, že vo všeobecnosti je to plus minus to podobné, to čo hrali predtým. Na Miša Ďuriša, je tam chuť na nejakú takú pohárovú odplatu za ten nevydarený minuloročný? Dobrý deň, samozrejme áno, ako ja si ani nič iné nepripúšťam, že by z toho finále sme nemali zvládnuť, takže v kabíne atmosféra výborná, všetci na ten zápas sa už tešíme a si myslím, že každý by už to hral možno aj dneska ten zápas, takže nachystaní sme a ako vravím, že nič iné ako víťazstvo si nepripúšťam v tom zápase. Ďakujem, nech sa páči ďalšie otázky. Maťko. Dobrý deň, pán tréner. Prvá otázka je na súpera v zmysle, že Ružomberok bojuje o záchranu, čiže ako to môže zamiešať tými kartami, lebo pre nich myslím si, že to udržanie sa v Nike Lige je taký určite väčší výkričník ako víťazstvo v pohári. Čiže ako to vy vnímate, či vám to môže do istej miery uľahčiť robotu vo finále? Myslíte si, že niekto nastúpi na finále a bude rozmýšľať, že sa ide zachraňovať v lige? Asi ťažko. To oni pôjdu na 100% a majú také typy, ktoré bojujú a v podstate nedajú nám nič zadarmo a proste si to musíme odmakať. Ja som to už predtým hovoril, že zaslúžime si ten pohár za tú cestu, ktorú sme
tú cestu, ktorou sme prešli, pretože sme mali úplne najťažší možný los, aký môžete dostať, lebo máte Žilinu vonku na jeden zápas a na 2 zápasy dostanete Slovan Bratislava. Takže z tohto pohľadu si to zaslúžime, ale nič to neznamená, lebo futbal spravodlivý není a tu sa na toto nehrá, že kto si čo zaslúži. A to sme pocítili možno aj minulý rok, ale v podstate ja viem, že oni možno, je to taká psychologická hra, že sa môžu schovávať za to, že uprednostňujú záchranu, ale absolútne to nebudú riešiť v deň zápasu, ani si myslím, že pred tým zápasy a budú sa sústrediť na to, aby podali čo najlepší výkon a určite majú tiež plány, ako nás poraziť, takže v tomto nikto nemôže na toto prehliadať, ani na to, že jak stoja v tabulke, pretože toto sa hrá na jeden zápas a jeden zápas nemusí byť vždy spravodlivý, není to, dajme tomu, keď hráte na 2 zápasy, že tam už je to doma vonku spravodlivejšie, hrá sa to na obrovské emócii, hrá sa o trofej, takže často sú tie zápasy úplne nevyspytateľné a my sme favoritom, ja to pripúšťam, to je normálne, za to sa nemusíme skrývať, to určite áno, papierovo, ale to nič neznamená, uvidíme, čo bude na ihrisku, ale cítili ste aj prvú odpoveď Miša, proste sú sebavedomí hráči, veria si a ideme všetci za tým a máme obrovskú podporu tých ľudí, máme najväčší výjazd, si myslím, že v novodobej histórii tých fanúšikov. Tak trochu som veľmi, veľmi taký rád aj na to hrdý, že my sme ako keby naučili tých ľudí na takéto podujatia, pretože ja si pamätám naše prvé finále na Slovane, ako vyzeralo, koľko tam bolo ľudí, potom už jak vyzeralo to druhé finále, že to bola obrovská návšteva, emócia, koľko ľudí prišlo už za nami na východ a že to boli starí, mladí, rodiny, deti a títo všetci a teraz ešte to bude dvojnásobne, tak jak to bolo možno v tých Košiciach a tí ľudia sa strašne na to tešia od takých malých detí až po dôchodcov alebo detkov, takže toto je strašne super a my to budeme cítiť a dúfam, že to aj využijeme a že im prinesieme ten pohár. Pýtam sa ešte špecificky na tú prípravu, na ten finálový zápas skrz nového trénera, lebo jasne poznáte ho z minulého roka, ale hrali pod inými trénermi, čiže iný štýl, prišiel síce tréner Smetana, ktorý je skúsenejší, má nejakú svoju pečať, ale stále je tam ako keby taký veľký otáznik takého neznámeho, takže ako sa možno na toto pripraviť? Tak hovorím, že my sme sa pripravovali z toho, čo bol predtým Ružomberok. Nie to, čo bol za nových trénerov teraz a samozrejme ten tréner mal teraz Smetana krátky čas na to, aby pripravil tých hráčov, ale ja si myslím, že tým, že už boli spolu a že to mužstvo sa prakticky neobmenilo, pár hráčov možno odišlo inak, kto tam zostalo tých istých, tak oni okamžite prepli. Ako celkovo Ružomberok je nevyspytateľný, že ten ich štýl hry je často taký, že ťažko sa na niektoré situácie pripravuje, lebo sú niekedy až také náhodné, by som povedal, alebo je tam často odrazená lopta, dlhá lopta a to sú veľmi ťažké situácie, ale hovorím, my sme sa pripravovali, samozrejme mužstvo sme pripravovali potom posledné dni, ale aj tým napríklad, že Žilina hrá v rovnakom systéme alebo rozostavení ako Ružomberok, tak sme to mali uľahčené, že my sme sa mohli chystať nejakých 10 dní na ten istý systém aj z pohľadu ofenzívy, defenzívy, aj keď diametrálne odlišné potom sú to poňatie hry v ofenzíve toho mužstva, ale vychádzate z rovnakých systémov a to nám uľahčilo prácu. Pýtal by som sa, Mišo, ešte teba. Čo pre teba znamená alebo by znamenalo víťazstvo Slovna v KB v tvojej kariére? Si vlastne skúsený hráč, veľa si toho videl, zažil v reprezentácii naprieč klubmi. Vyhrať na Slovensku trofej, čo to pre teba znamená? Tak znamená to veľa, lebo po konci tej kariéry každý pozerá na to, čo v tom fotbale dokázala. Vyhrať nejakú trofej je niečo špeciálne a ja som sa vrátil po niekoľkých, neviem, 15 rokov naspäť na Slovensko a je to možno niečo ešte špeciálnejšie vyhrať tú trofej doma a hlavne tu v Trnave, takže pre mňa to znamená veľmi veľa a som za to vďačný, že môžem si zahrať druhé to finále a ako vrajím, či už ja alebo niektorí z hráčov nikdy nemôžu vedieť, či to je posledné finále, takže ako vrajím, myslím si, že pripravení veľmi dobre na to a verím, že to finále zvládneme a že ten pohár sa vráti naspäť do Trnavy. Ešte mám jednu, Moni, na teba, ale neviem, že tu pokojne môžeme nechať aj na záver, ako vyhodnotíš teda vstupenky, ako sú na tom a vlastne čo všetko okolo toho zápasu bude obnášať organizácia. Celková kapacita štadióna v Dunajskej Strede je 12 451 divákov, ale pre
bezpečnostné opatrenia bola znížená na 10 000 a v tejto chvíli môžem povedať, že je predaných 10 000. Štadión sa bude otvárať 2,5 hodiny pred zápasom a fanúšikovia si mohli kúpiť lístky na meno a priezvisko, to znamená, budú tam dve kontroly. Jedna tak, že sa bude kontrolovať občiansky preukaz alebo preukaz totožnosti a bude sa porovnávať s menom na lístku a potom bude bezpečnostná kontrola a prejde sa normálne na turnikety. Takže asi v takomto štýle sa pôjde. Ja by som ešte chcela povedať, keď už mám slovo, že mesto Dunajská Streda vydalo odporúčania. My, Slovenský futbalový zväz, k tomu spravil stanovisko, nájdete ho na našej stránke, ale chcela by som povedať, že vyzývame mesto Dunajská Streda, aby tieto odporúčania zrušilo a dištancujeme sa od nich. Ďakujem. Nech sa páči ďalšie otázky. Pán tréner, tak ešte otázka na vás. Ako ste povedali, dlho ste sa pripravovali na toto finále. Ja som sa ešte chcela spýtať na tú základnú zostavu, že či možno aj to posledné semifinále, ktoré ste hrali so Slovanom v predĺžení a teda vyústilo až do penál, či to možno ovplyvnilo nejaké rozhodovanie pri tej samotnej tvorbe základnej zostavy finálového zápasu? Tak už po tom druhom semifinále samozrejme začnete prakticky od prvého momentu rozmýšľať, že akú by ste mohli zvoliť zostavu. Takže nejaký ten plán sme začali a v podstate medzi tým sme mali ešte ten zápas vložený so Žilinou, ktorý samozrejme, že sme chceli určite zvládnuť a chceli sme tam bodovať a pomýšľali sme aspoň na ten jeden bod, ktorý by nás udržal v tom reálnom boji o druhé miesto, ale asi každý cítil, že samozrejme uprednostňujeme tento pohárový zápas, preto tam aj nastali nejaké striedania aj cez polčas, aj potom 60. aby sme rozložili tú minutáž a áno, že ovplyvňoval ma aj ten druhý semifinálový zápas a výkonnosť hráčov, možno aj trochu aj ten žilinský zápas, kde ešte som si nejaké pozrel tú výkonnosť hráčov, ale v podstate moje rozhodnutie, keď môžem zhrnúť, je také, že na ihrisko ide 11 momentálne najlepších hráčov, ktorých máme zdravých a k dispozícii. A ešte taká možno doplňujúca otázka. Vy ste boli známi predtým vo finále tým, že ste nosili víťazný kabát. Takže ste si aj teraz niečo špeciálne pripravili a ako motivujete svojich zverencov? A Miško, aj ty ako líder tímu, či si nejakú špeciálnu motiváciu tiež priniesol do kabíny, ak to môžete prezradiť teda? Ja som mal oblečené prvé dve finále to isté, tam to vyšlo. No veď, ale na tom treťom ten Na tom kabát treťom to nevyšlo, takže odtedy to už nedám na seba a kupoval som nové veci na toto finále, takže ideme od znova, to isté platí aj o dresoch, máme nové dresy, čisto nové, bude to limitka len na toto finále, takže možno v tomto sme kúsok poverčiví, aj keď ja úplne nejsom, ale už sa to lepí trochu na mňa takéto veci, aj ten hotel máme taký, jak sme mali prvé dve finále. Takže pár tých vecí tam je takýchto poverčivých, ale toto nerozhoduje tie zápasy, rozhodne sa na ihrisku a ja verím, že sme dobre pripravení. A tá motivácia ešte teda? A motivácia, no napríklad pred Žilinou sme mali motivačné video, lebo tam som cítil, že potrebujeme sa nejak nakopnúť, takže tam sme možno krátko ešte pred zápasom zaspomínali na nejaké tie predošlé finále a tie úspechy, pretože to bol taký zlomový zápas, kde sme potrebovali cez Žilinu postúpiť, ale ja neviem, Mišo, potrebuješ motivovať? Asi nikto nepotrebuje motivovať, áno, takže tuto ja nepotrebujem hráčov motivovať, tam je to jasné a plus keď máte takýchto divákov, jak my máme v Trnave, to je jednoznačné, takže o motiváciu je postarané aj o to, že chceme naspäť ten pohár, ktorý sme 2 roky mali a 3. rok sme ho nedosiahli, ale skôr trošku musíme my možno niektorých hráčov brzdiť, aby sa nestalo v tom zápase niečo, čo nechceme, pretože emócia bude obrovská, ale ten zápas stále musíte mať pod kontrolou. Ja som to myslela, že za to víťazstvo, že či ste ich nejako špeciálne namotivovali. Tak čo týka tej poverčivosti, tak ja som vôbec nie na to, ale v kabine máme určite pár ľudí na to, čo si aj krokujú v ihrisku a čúrajú do jedného pisoáru a podobné veci, takže tam iné zaujímavosti, ale nebudem menovať, ktorí tu sú. Nikto nevie. Ale čo týka motivácie, tak samotná motivácia je vyhrať ten pohár, takže ako nemusíme sa baviť o iných veciach tam, ako ten pohár a vyhrať ten pohár je, myslím, že to najviac, čo môže byť a to je, myslím, že to motivačné.
Ďakujem. Máte ešte otázky? Nech sa vám páči. Ten zápas bol vyhlásený za rizikový. V tábore fanúšikov Spartaka až úsmevné odporúčania mesta Dunajská Streda vyzneli, že je zatvorený cintorín. Neviem, kto by tam išiel, ale ľudia sú trošku akože sklamaní z toho postoja mesta, pretože už o 11. odchádzajú autobusy, o 12. tam budú. 3 hodiny pred zápasom, radi by si niekde posedeli, niečo vypili, niečo zajedli. Ale ja upozorňujem na ďalšie riziko, ktoré sa týka nás ako fanúšikov alebo tímu. A to je riziko v tom, že aj keď bude domáce prostredie pre Spartak, tak je to len motivácia pre súperových hráčov. Takže ako to vnímate, či si to hráči aj uvedomujú, že nielen ich budeme hnať dopredu, fanúšikovia, ale zároveň to pôsobí aj na súpera? Tak určite pôsobí, to je jasné. Pretože každému sa hrá lepšie pred výbornou atmosférou. Takže to vieme, že aj naši fanúšikovia vedia aj nás, aj hráčov dostať pod tlak, ale zase v takýchto zápasoch my sme všetci na jednej strane a spolu ideme za jedným cieľom, takže my sme kopec ťažkých superov a kopec ťažkých zápasov práve zlomili na svoju stranu za pomoci tých fanúšikov. Nemusíme sa baviť napríklad posledné semifinále, aký to bol fantastický zápas. Ja keď som si ho strihal, tak si ho samozrejme pozeráte prvé z taktickej kamery, ale potom som si pozeral aj televízny zápas a to bol európsky zápas, tam je atmosféra, tam je kvalita, tam je intenzita, tam boli gólové šance a fantastická reklama aj pre ten pohár, ktorý, keď si ešte spomeniem na svoje časy, tak niektorí tréneri chceli vypadnúť z toho pohára, aby mali kľud na ligu, takže to sa strašne teraz aj zmenilo, aj tá v podstate trofej, aj to, že potom sa ide do Európskej ligy, je obrovská motivácia pre tie mužstvá, lebo máte, jak dajme tomu Ružomberok minulú sezónu, alebo my, že máte jedného žolíka na to, aby ste mohli postupovať ešte ďalej, takže v tomto je to super. Áno, toto vyjadrenie som čítal aj ja z Dunajskej Stredy, z toho mesta, je to také, si myslím, že nešťastné, lebo keď niekto videl, jak to vyzeralo v tých Košiciach a proste tam sú normálne rodiny, tam sú malé deti, tam sú starí ľudia, ktorí by ste ani nepovedali, že ešte sa dokážu dopraviť niekoľko 100 kilometrov na iný zápas. A sú tam, takže toto je také nešťastné, ale ja verím, že všetko prebehne tak, jak má, že bude na štadióne fantastická atmosféra, že to bude dobrá reklama, že to bude dobrý zápas. Verím, že je so šťastným teda koncom pre nás a strašne sa na to tešíme, hlavne kvôli tým ľuďom sa na to tešíme. Ďakujem. Ešte otázky? Teda úplne, keď tu bolo ešte toľko paralel s tým zápasom na Slovane, po zápase tréner Weiss povedal, že penalty netrénovali, lebo vlastne tiež tomu to tak vníma, že ak nebudú tie penalty trénovať, tak sa tam nedostanú. Vy ste penalty trénovali, tak čo teraz pred finále? Tak my ich trénujeme vždy, my ich trénujeme aj keď pomôžte mi, s jakou dedinou sme hrali na penalty, bol raz, takže my ich trénujeme vždy a vždy sa nám to vyplatilo. Samozrejme, ja tvrdím, že to lotéria není, že sa dá na všetko pripraviť, ale svojím spôsobom trošku to lotéria samozrejme, že je, ale nie úplne. Vedia sa pripraviť na to hráči, vedia sa pripraviť na to aj v podstate brankári, aj celý realizačný tím a my sme ich trénovali aj teraz. Samozrejme tí hráči, ja si všímam aj kde kopu, niekedy ich dávame pod tlak, rôzne metódy, niekedy to necháme uvoľnenejšie, ale musíte byť pripravení aj na tento scenár. Ja verím, že k tomu nepríde, ale uvidíme teda, kto bude lepší v tom zápase a kto vyhrá. Zdravím páni, Michal Barda, Report Trnava. Ja mám len jednu krátku, rýchlu otázku, že čo podľa vás bude úplne kľúčové, aby sa Trnava mohla tešiť zajtra? Na obidvoch? Hej. Ďakujem. Tak začnem ja teraz. Určite vyvarovať sa chýb, keď nespravíme tú chybu. Ja verím, že my tú kvalitu máme na to, aby sme ten gól dali a potom si to ustrážili. Takže ten zápas verím, že bude o nás a ako vravím, vyvarovať sa chýb a to bude ten kľúč toho zápasu. Môžem iba zopakovať, presne tak, vyvarovať sa veľkých hrubých chýb alebo nejakej jednej veľkej chyby a podať nejaký svoj štandardný výkon a myslím si, že vtedy budeme mať bližšie k víťazstvu. My sa sústredíme sami na seba a na našu kvalitu a tá sa musí zajtra ukázať. Ďakujem. Máte ešte niekto nejaké otázky? Keď nie, ďakujem pán tréner, ďakujem Michal, držím palce, nech je to pekné finále.